Welcome to your first pronunciation lesson. A čo tak po slovensky? Vítajte na prvej hodine nášho kurzu. Dnes si budeme hovoriť niečo o týchto tu hieroglyfoch, na základe ktorých budete vedieť zistiť výslovnosť každého slova. Predtým ako začneme s hodinou, by som vás rada chcela upozorniť na PDF-ka, ktoré nájdete dole v popise videa, alebo si ich môžete stiahnuť oskenovaním tohto tu QR kódu. Tieto PDF-ka obsahujú poznámky z hodiny spolu s cvičeniami. Niekedy sa tam môžu nachádzať aj informácie, o ktorých sme si nehovorili na hodine. Nechcem po vás žiadne vaše údaje, žiaden váš e-mail, žiadne vaše meno. PDF-ko máte automaticky odo mňa z lásky, zdarma. Tak späť na hodinu. Tieto tu hieroglyfy, alebo ako sa im odborne hovorí fonémy, sú z tzv. IPA, International Phonetic Alphabet, alebo po slovensky Medzinárodnej fonetickej abecedy, a obsahujú všetky hlásky, alebo teda zvuky, ktoré anglická fonetická abeceda má. Poďme sa pozrieť, ako taká anglická fonetická abeceda vyzerá. Celá tabuľka je rozdelená na dve časti. V tej hornej sa nachádzajú samohlásky a spodok tvoria spoluhlásky. Nás v dnešnej hodine bude zaujímať iba prvá časť tejto tabuľky a ňou sú teda samohlásky. Napriek tomu, že samohlásky by sa dali považovať za aspekt výslovnosti, ktorý je viac menej nepodstatný, ich náhrada za zvuky z vášho jazyka dokáže vašu výslovnosť naozaj pokaziť. Keďže mnoho ľudí transponuje slovanské samohlásky do angličtiny, budeme sa im venovať naozaj dopodrobna. Aby ste mali predstavu, ako odlišné slovenské a anglické samohlásky sú, teraz si ich spoločne porovnáme. Tak tuto sú samohlásky anglické a tuto sú slovenské. Ak si ich už stihli porátať, tak slovenských samohlások by malo byť 15, anglických 20. S prižburenými očami by ich malo byť 22, ale tak o tých dvoch tajných si povieme neskôr. A ktoré teda máme rovnaké. Sú to teda I, O, U, E a E. Tak sa teda poďme pozrieť, ako sa jednotlivé hlásky tvoria. Začneme teda od začiatku tabuľky. A prvým je teda E. E. Vyslovuje sa veľmi krátko, ústa sú pritom doširoka otvorené ako v slove willow. Willow. Pozor, toto I si nemýlte s jeho stredne dlhým ekvivalentom I, ktorý sa nachádza v slovenskom jazyku. Avšak aj angličtina obsahuje túto menej častú fonému. To je práve jedna z tých dvoch, ktorá sa nenachádza v tabuľke a môžeme ju nájsť v slove ako je happy. Happy. Ak rozšírime ústa ešte viac, z I sa nám stane I, ako napríklad v slove week. By the way. Dávajte si obrovský pozor na predĺženie, aby vám náhodou zo slova sheet nevzniklo slovo alebo zo slova beach nevzniklo a to fakt takú hanbu zažiť nechcete. Tieto ička si teraz spoločne precvičíme vo vete a vašou úlohou bude potom ju po mne zopakovať. We've been ignoring the noise the whole week. We've been ignoring the noise the whole week. Ďalšia v tabuľke sa nachádza fonéma E. E. Opäť je to fonéma, ktorá je často zamieňaná za jej stredne dlhý ekvivalent U. Opäť ide o fonému, jednu z tých dvoch tajných, ktorá sa v tabuľke nenachádza. Pri vyslovovaní tejto fonémy sú pery zaoblené, brada je jemne pozdvihnutá a takisto je aj jazyk v strede úst jemne pozdvihnutý. E. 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 Ako napríklad v slove full. Full. E. Full. Predĺžením tejto fonémy vzniká E. E. Ako napríklad v slove bird. Bird. Ešte jedna veta na precvičenie. Put that word in the boot. Pod U sa nachádzajú fonémy O a O. O je klasifikovaná ako otvorená zadná zaokrúhlená samohláska, zatiaľ čo tá naša O je polootvorená. O. O. Ako napríklad v slove stop. Stop. Ak túto fonému predĺžime, vznikne nám O. Ako napríklad v slove wall. Oliver wanted to be her support. E je fonéma, ktorú s anglickým jazykom šerujeme a tak predpokladám, že vysvetľovať vám, ako sa táto fonéma vyslovuje, nebude treba. E sa nachádza v slovách ako elegance, elephant alebo event. Pozor, nie event. Opäť príkladová veta. Elena dressed herself up to the nines to the event. Vedľa nej máme veľmi špeciálnu fonému pre anglický jazyk a nazýva sa the schwa, alebo ako ja hovorím, prevrátené éčko. Vyslovuje sa teda takto
A môžeme ju nájsť v slovách ako pronunciation alebo appearance. Viac si však o tejto fonéme povieme v samostatnom videu, keďže táto fonéma je naozaj špecifická pre anglický jazyk, už len ten názov má špeciálny. Poďme sa teda pozrieť na ďalšiu fonému, ktorú v slovenskom jazyku nemáme, a je to fonéma ako napríklad v slovách verb, bird, word. Ako ste si mohli všimnúť, sa nachádza tam, kde je samohláska, po ktorej nasleduje spoluhláska ktorá ju predĺžuje. Ďalšími príkladmi by boli third, certain. Pery, jazyk a brada sú v uvoľnenej pozícii. A opäť veta na precvičenie. Birds were chirping outside and I couldn't understand the word. Ak pri posunieme bradu nižšie, vznikne nám a. Ako keď otvárate ústa u lekára. A, fa, ba, hard, march. I left my house in the bar we were to in March. No a zostávajú nám posledné dva monoftóngy, a to a e. Pri a sú pery a brada uvoľnené, jazyk sa nachádza dole, ako napríklad v slovách love, cut, flood. Ak otvoríme ústa ešte širšie a bradu spustíme dole, vznikne nám e. Táto fonéma sa kedysi nachádzala aj v slovenskom jazyku a mala sa vyslovovať tam, kde bolo prehlasované a. Postupne sa to však vyredukovalo na fonému e, čiže za každým, keď uvidíme prehlasované a, stačí povedať iba e. No a táto fonéma e sa nachádza v anglických slovách napríklad v takom slove hat, ham alebo mad. Zase tu máme nejakú tú vetu na precvičenie. Her love for him was so strong, it made her mad that he cut their conversation short. Monoftóngy by sme mali, ale ak zmiešame dva monoftóngy dohromady, vznikne nám nový zvuk, a to diftong. Slovenský jazyk obsahuje iba 4, a to ia, ie, iu. Zatiaľ čo anglický jazyk ich má raz toľko. Máme tu teda 3, ktoré sa končia na šva, 3, ktoré sa končia na i, a zostávajúce 2, ktoré sa končia na u. Ak zmiešame fonémy e a i, vznikne nám a, ako napríklad v slovách face, make a ate. Miešaním a i vzniká I, ako napríklad v life, might, quite. No a nakoniec tu máme o a i, pričom vzniká oj, ako napríklad v oil, boy alebo toy. Môžete si ich vyskúšať aj vo vete. The faces of 8 boys trying to climb the tree really made my life a little bit more exciting. No a teraz tie, čo sa končia na šva, máme tu e a e. E je kombinácia i a e a nájdeme ju v slovách ako je fear, clear alebo appear. E je kombinácia e a e a môžeme ju nájsť v slovách ako je wear, care, no a posledné tu máme Je to teda diftong, ktorý v angličtine postupne zaniká a nahrádza ho fonéma o. Čiže napríklad také you alebo sure alebo ensure môžete tiež vysloviť ako yo, sure, ensure. Ja napríklad radšej preferujem tú modernejšiu verziu. Opäť nejaká tá veta na precvičenie. I fear to live in a city where nobody is sure whether the air is clear or not. A posledné. Au. Nám zostávajú o a au. O ako napríklad v slove no, go alebo vote. No a au, teda spojenie a sa môže nachádzať v slovách ako je how, town alebo house. No a posledná veta na precvičenie. How many people in the town want to get out of their house and go vote? To by bolo na dnes všetko. Ja sa na vás teším zajtra, kde si preberieme druhú časť IPA, a to teda spoluhlásky alebo tiež konsonanty. Nezabudnite si stiahnuť PDF, ktoré nájdete v popise videa, alebo si môžete stiahnuť oskenovaním tohto QR kódu a my sa vidíme zajtra. Pa, pa!